V Holičskej besede sa v piatok 14. júna uskutočnila prezentácia novej knihy od autora Petra Brezinu s názvom Holič a holičenia. Ide už o druhý diel tejto publikácie, ktorý autor vydáva s viac ako trojročným odstupom po predstavení prvej knihy. Slávnostného uvedenia do života sa zúčastnili aj predstavitelia mesta na čele s primátorom Zdenkom Čambalom. Vždy zvyknem hovoriť, že nadstavbou každého jedného národa, takouto duchovnou nadstavbou je kultúra a tam spisovatelia jednoznačne patria. Lebo knihy vnímam ako také nosiče, a hlavne takéto publikácie historickej pamäti a tu potrebujem. Potrebujem vedieť, kto tu bol pred nami, ako žili, kde žili, čo robili a čo nám tu zanechali. A som presvedčený, že dnes tu prežijeme príjemný kultúrny podvečer. Kniha bola aj za účasti primátora, jeho zástupkyne Lenky Látalovej a Jozefa Švrčka pokrstená zeleninou, ktorá najviac preslávila Holíčanov a dala im ich charakteristickú prezývku. Hurá, ďakujeme! Super, ďakujeme pekne. A pán Jozef Švrček. Treba je potom dosadiť. Bravo. Súčasťou programu bolo aj vystúpenie speváckej skupiny folklórneho súboru Valša či prednáška architektky Márie Cvancigerovej o stavebnom vývoji Holíča. Knihu predstavil aj samotný autor a rodák z Holíča Peter Brezina. Zatiaľ, čo prvý diel prináša pohľad na premenu Holíča do dnešnej podoby, vývoj zámku či zachytenie významných historických udalostí, v druhej časti sa autor venuje najmä hospodárskému, stavebnému a technickému rozvoju mesta od 20. storočia po súčasnosť. Podstatnú časť knihy tvoria tak, ako aj v prvom diele fotografie či pohľadnice. Holíči bolo už v roku 1930, sme našli v archíve, okolo 25 osobných aut a okolo 20 nákladných aut. Tu bolo kopec živnostenských firiem. Holíč medzi prvými sa elektrifikoval. Ja to si snáď ani dnes už nevieme predstaviť, že by sme tu sedeli o štyroch sviečkách, ale aby sme sa na seba, no proste to je nepredstaviteľné, ale holiči máme aj dve také technické pamiatky na túto elektrifikáciu a to sú dve trafostanice, jedna smerom v zámku a jedna na Kolárovej ulici. Po ukončení programu v priestoroch besedy pokračovalo podujatie aj vonku, kde prebiehala zároveň ochutnávka piva či vína.